Medzinárodný hokejový turnaj pre deti do 11 rokov na Slovensku. Sily si zmerali naše týmy s mužstvami z Česka, Ruska i Bieloruska. Porovnávať sa s medzinárodnou konkurenciou nie je dôležité len na seniorskej úrovni, ale už od mladého veku. Chceme, aby tí chlapci sa konfrontovali s mužstvami zo zahraničia, aby vedeli, kam sa dajú posunúť možnosti hokejového rastu. Máme nejaký plán, možno na viac sezón, na viac rokov a chceme tých chlapcov dotiahnuť do špičkového hokeja. Hokej v Partizánskom momentálne prežíva obrovský boom. Odkedy v meste zrenovovali zimný štadión a vytvorili sa lepšie podmienky pre rozvoj tohto športu, je vidieť aj vyšší záujem detí o trénovanie. Za posledných 5 rokov nám pribudlo do hokejového oddielu 150 nových detí. Z tých stredných a menších klubov máme určite najväčší náraz za posledné roky na Slovensku. Vzrastom sú malí, ale vzory majú veľké. Mladíci z Partizánskeho presne vedia, na koho sa chcú v dospelosti podobať. Marian Husa, pretože hrá v NHL. Marian Gaborík, ľúbi sa mi, aký je dobrý. Evgeni Malkin, preto, lebo sa na zápasoch snaží. Ak sa im to podarí, bude mať Slovensko ďalšiu medailovú generáciu.